Štvrtá FL. Ahojte, To Michalovce. Je to strašné. Je to strašné, ako sa rozhoduje. Tak nie. Áno, počula som, že odchádzajú, to je naozaj pravda. Milí kamaráti, farmaceuti z Michaloviec, Zatiaľ bude to veľká strata pre školu. Ostáva len nádej, že jeden z mnohých kruhových objazdov v Michalovciach vás niektorých možno vráti späť. No, je strašné, že odišli, ale ja im prajem všetko najlepšie na ich životnej ceste. Nech sa im darí. Drogy podávajte iba pacientom, pozorujte, ako to na nich vplýva, potom to vyskúšajte vy. To je strašné, že odišli. Tak tú školu môžu rovno zrušiť. Takže drahí laboranti, michiganskí, dnes máte tu možnosť, namiešajte tam niečo dobré aj tým svojim rodičom. Držte sa všetci. A dopozerajte rúžu do konca a dúfam, že nikoho nesklamem. Mala som aj šancu vidieť minulý týždeň Michalovce a poviem vám, to je mesto. Bolo mi tam dobre. A keď sa niekedy osobne stretneme, tak mi povedzte, že ja som jedna z tých, alebo jeden z tých, komu ste nahrali video. Chcela by som vidieť, komu som sa vlastne prihovorila. Lebo ja vyzerám takto dnes. Ahojte.